Krásny deň prajem všetkým hádzanárskym priaznivcom a fanúšikom. Zdraví vás Peťa Azaci. Za ďalším mojím hosťom v pravidelnom podcaste Slovenského zväzu hádzanej bude slovenský reprezentant, krídelník Tomáš Urban. Tomáš, vítaj. Ahojte, zdravím všetkých poslucháčov. Super je to, že tento podcast robíme naživo, čiže nenahrávam ťa cez telefón, takže dúfam, že budeme mať aj dobrý zvuk. Tomáš, ty si po prestávke opäť v reprezentácii. S akými pocitmi si prišiel na tento zraz pred záverom Eurocupu? Pocity sú úplne super. Veľké nadšenie, očakávania, takže si myslím, že pocity úplne ideálne aj nastavenie. Teším sa. Aká je nálada v tíme pred zápasom, teda dvojzápasom v Chorvátsku? Ja by som povedal, že je to také hore-dole, jak na Husenkovej dráhe. Takže pocity sú aj veľmi dobré, striedajú to možno nejaká sem tam únava, nejaké takéto veci, ale v globále to vidno aj na chlapcoch, že sú nastavení dobre a ideme teda bojovať. Keď sa povie Chorvátsko, väčšine Slovákov sa vybaví teda letná dovolenka, ale hádzanárskym fanúšikom okamžite preblesne hlavou ten rok 2009 a náš obrovský úspech na majstrovstvách sveta. Ty si jedným z mála hráčov súčasného výberu, ktorý to zažil na vlastnej koži, tak poďme si trocha zaspomínať možno. Neuveriteľné pocity. Ja chytám za každým, keď si na to spomeniem. Samozrejme vieme, že to bol náš najväčší úspech, takže radi sa k tomu vraciame. S týmto to momentálne ale veľa spoločného nemá. Takmer celé mužstvo je nové u nás, takisto aj u Chorvátov. Môžeme na to pekne spomínať, ale teraz je tu nová výzva a treba urobiť ten ďalší krok. Ty si mal v tom čase koľko rokov? Ty si bol jeden z tých mladších, tak? Najmladších, no ja som mal 19 rokov. Čiže ty si bol ten nosič lôd. Presne tak. Ja som si to tam všetko odkrútil, robil som vodu chlapcom a tak ďalej, takže ale príjemné podmienky aj na to. Ty si alternoval na pravom krídle skúseného Tomáša Straňovského v tom čase. Ako si vnímal túto svoju pozíciu? Ako ste vy s Tomášom vychádzali? Myslím, že to bolo ten vzťah úplne v pohode, kamarátsky, takisto aj Tomi mi dával nejaké rady a vedel som sa o to učiť od celého kádra. Tam boli hráči fakt na vynikajúcej úrovni, hrali v top kluboch, takže od tých všetkých sa dalo samozrejme niečo naučiť. A ty si sa čo naučil od Tomáša? Povedal ti niečo konkrétne, keď sa učil s reprezentáciou, špeciálne venované tebe napríklad? Nie, na nič také si nespomínam, ale už len to, že sme boli ako dvojička na jednom poste, proste sledovať a trénovať spolu, tak už len to dá tomu človeku proste niečo do toho hádzanárskeho života, do tej kariéry. Ako dlho si ty čakal na tú svoju šancu v základnej zostave? Koľko to zhruba bolo rokov? No bolo to pár rokov. Ja si myslím, že to boli 4 roky určite, tuším. Takže zhruba bolo to pekné obdobie. Takže musel som si aj ja počkať samozrejme na tú svoju šancu a potom si ju zastať, ale v prvom rade presvedčiť aj trénera o tom, že ja mám na to, aby som hral tie prvé husle, aby som tam bol. Takže nejaký čas to trvalo, ale potom sa mi podarilo tam nejakým spôsobom presadiť. Ono to tak prirodzene prichádza, že teraz vnímam, je ten manšaft úplne iný, ako v tom roku 2009 napríklad, že ja vlastne vás poznám už veľmi dlho. Mnohí, keď ste začínali mladí a teraz vlastne ste sa prepracovali do takej pozície lídrov a všimla som si, že aj ty si jeden z takých lídrov, ktorý už má tým svojim mladším spoluhráčom čo povedať. Ako vnímaš takú tú premenu? Je to asi niečo prirodzené, že tie pozície v tom manšafte sa počas tých rokov menia? Je to tak, zažívame to asi teraz na vlastnej koži a tým, že sme si my tí starší hráči preskákali aj v rôznych kluboch, v rôznych ligách. To, čo už máme za sebou, si myslím, že tam máme dosť skúseností na to, aby sme niečo tým mladším hráčom mohli predať. Takže je to taká úloha, ktorej sa musíme nejakým spôsobom zmocniť a tým mladším hráčom dať, čo sme sa my napríklad naučili, čo nám možno dlhšie trvalo a im môže kratšie. Takže budeme sa aj my snažiť nejaké tie dobré veci posunúť ďalej. To si povedal veľmi pekne. Ty si zažil prakticky, dá sa povedať, všetkých reprezentačných trénerov, keďže už veľmi mladúčky si bol v tíme. Ktorého štýlu ti tak najviac vyhovoval? Dá sa vôbec vybrať jeden? Ťažko. Ja by som možno vypichol Peťa Davida, ktorý žiaľ mal krátku kariéru reprezentačného trénera, takisto krátko aj v Prešove, tam som ho zažil vlastne takisto. Myslím si, že tam to možno bolo trošičku zbrkle, keďže jedna kvalifikácia, kde sme s Bielorusmi doma prehrali o 2, vonku vyhrali o gól, teda jeden gól nás delilo to, aby sme presne tú kvalifikáciu zvládli. Takže toto mi tiež takým tým negatívnym možno spôsobom utkvelo v hlave, ale celkovo tak každý tréner dokáže niečo priniesť do toho mužstva a už je len na nás potom, čo si z toho vytiahneme. Bol si jeden z hráčov, ktorý nikdy neodmietol reprezentovať, čo sa ja pamätám. Do cesty sa ti však stávali rôzne zranenia, ktoré ťa potom odstavili na nejaký čas. Ktoré bolo také asi najzávažnejšie, čo ťa odstavilo na najdlhší čas a ktoré možno prišlo v najnevhodnejšom čase? Myslím si, že to bola tá achilovka. Keď som si roztrhal achilovku, to som hral
v Göppingene v Nemecku a tam mi to narušilo totálne môj pohľad nejakým spôsobom na všetko, tam už som prišiel na všemožné myšlienky, ale tá reprezentácia je proste moja srdcovka, ktorú tam ten postoj absolútne nezmením. Jednoducho je to vo mne tak zakorenené a budem sa k tomu staviať, myslím si, rovnako, až kým teda nedôjde ten čas, že či už telo povie, že to možno nebude zvládať, alebo či sa zmenia u mňa vyslovene nejakým spôsobom tie priority, ale zatiaľ to je nastavené, ako to bolo od začiatku. Čím to je, že teraz možno aj veľa mladých hráčok, že odmietne napríklad reprezentovať, hej? Že má 22-23 rokov, kedy si také niečo neexistovalo, že stále sme hovorili, že ten dres s dvojkrížom na hrudi je to najcennejšie, čo môžeš dosiahnuť a je to niečo výnimočné. Čím to podľa teba je? Je to už iná generácia, alebo inak rozmýšľajú, alebo... Je to možné. Ja si myslím, že tam sú tie priority. Že človek, keď sa bavíme o reprezentácii, tak u nás si trúfam povedať, že všetci, ak nie všetci, tak veľká väčšina hráčov je to presne o tom, že to je čest reprezentovať, že vlastne nereprezentujeme len seba, ale celú našu krajinu, takže je to predsa len niečo viac, stále niečo viac ako v klube, niečo iné. Ale netrúfnem si povedať, že čo je v hlavách tých mladších hráčov, ktorí už v tomto veku dokážu povedať, že nie. Fakt, neviem, ťažko na túto otázku odpovedať. Aké náročné je potom sa vlastne dostať po takýchto zraneniach, povedzme po tej achilovke, čo bolo teda dosť také rozsiahle a achilovka to sa aj dlho hojí, späť do tej zápasovej formy. Čo je v tomto procese najťažšie? Ty si spomínal nejaké všelijaké myšlienky, že si mal. No ja, ako poviem na rovinu, ja už som tam rozmýšľal, že to aj zabalím s tou hádzanou. Vďaka mojej priateľke ľudské je to inak, tá mi v tomto veľmi pomohla, tá ma tam podržala. Takže som jej za to veľmi vďačný, lebo fakt ten človek príde na všelijaké možné myšlienky, lebo je to dlhý čas, kedy musí pracovať nielen s tým telom, ale aj s tou hlavou. A tam som si takisto nastavil správne, vďaka tej veľkej podpory, takisto rodiny, kedy už prichádzala vlastne aj tá otázka, že či hádzaná, či to má zmysel, lebo mne sa tam stalo viacero zranení po sebe, takže som s tým vyslovene bojoval. Ale som presvedčený, že som urobil dobré rozhodnutie a preto sa pozerám na to aj z tej pozitívnej stránky, že takisto mi to niečo dalo. Nielen niečo málo, ale niečo veľa, z čoho som mohol potom sa odraziť a tie ďalšie kroky a tie vysvetlenia potom chodili pomaličky postupne. A je to ťažšie dostávať sa späť do toho, keď si sa teda už rozhodol, že ideš do toho späť, že teda nevykašľaš sa na hádzanú. Je to ťažšie v hlave alebo aj fyzicky? Lebo predsa tá achilovka tam ochabujú aj svaly okolo okamžite. Samozrejme fyzicky. Takisto ten človek na nejaký čas proste vypadne z toho rytmu mimo toho mužstva a takisto sa ťažko potom k tomu vracia. Ja som mal výhodu tu, že už s rehabilitáciami som začal 2 dní po operácii. Tam proste nebol čas nejakým spôsobom sa nad tým pozastavovať, nastavili sme si plán a už sa potom išlo. Ale tam to je tiež tak, raz je človek hore, raz dole a vtedy je tá podpora takisto dôležitá, ale ten plán si stále držať, to bolo si myslím pre mňa najdôležitejšie. V roku 2016 ty si bol vyhlásený za hádzanára roka. Čakal si to a čo to pre teba znamenalo? Absolútne som to nečakal. Absolútne, že nie. A obrovská česť, vlastne aj tá energia a to všetko, čo som do toho investoval, tak som si povedal, že proste toto je tá čerešnička, ktorá je fakt za odmenu, za to, čo človek do toho investuje. Aj ten celkový čas, a keď sa na to spätne pozrieš, že koľko tých, ja neviem, stovky, tisíce tréningov absolvoval, koľko striel má za sebou, koľko tých vecí, a že potom je aj, dá sa povedať, tými najvyššími, čo sa slovenskej hádzany týka, je takto odmenený, tak pre mňa to bola obrovská česť a neuveriteľný nával radosti. Ty si vlastne krídlo, čiže ono, ak sa vyberá, lebo podľa mňa nie je možné vybrať v kolektívnom športe, že kto je pretože niekto 60 minút odbráni vzadu, urobí vpredu 2 sedmičky a keď si pozrieš ten zápis, on tam nemá v podstate nič. Ešte 2 dvojminútové tresty nejaké, čo tam zatiahlo tú ručnú brzdu a je rovnako dôležitý ako ten, čo dáva tie góly a väčšinou si ľudia vyberú teda fakt, že kanoniera, spojku, alebo teda vyloženie nejakého tvorcu hry, ktorý má myšlienku, strednú spojku, alebo teda brankára. Ty ako krídlo, že sa ti to podarilo, že vlastne mám pocit, že tá moderná hádzaná viac zapája krídla. Je jasné, že krídla hádžu aj sedmičky, čiže o tie góly teraz vôbec nejde, ale tebe sa to podarilo ako krídlu, takže o to cenejšie asi. Je to presne tak a v tom roku si trúfam povedať, že tento rok bol jeden z mojich najúspešnejších, čiže aj preto to bolo také zadosťučinenie tam, aj tá cena proste mala o to
to tú väčšiu hodnotu pre mňa, že som aj nielen v tej konkurencii, ale aj tým, že som vlastne krídlo, tak ako si povedala, že ako krídlo možno, že z toho celkového pohľadu to môže mať trošičku ťažšie, ale aj v reprezentácii hrali sme ten štýl, ktorý mne vyhovoval, takisto v klube sa mi darilo, čiže na ten rok spomínam veľmi rád a som za to fakt veľmi vďačný. A to ocenenie bolo už len taká zlatá bodka celého toho pekného roku. Svojho času ťa veľmi trápilo, ja si to pamätám, keď sme sa o tom rozprávali, že z Košic zmizla extraligová hádzana, nebol si sám. Mňa to tiež veľmi trápilo a prišlo mi to strašne nespravodlivé, lebo Košice roky vlastne vychovávali reprezentantov, robí sa to tam dobre. No a tá sa vrátila späť zásluhou iniciatívy práve bývalých hráčov, ktorí dokázali zohnať sponzorov, vytvoriť v súčasnosti až 2 kluby, vlastne, ktoré budú bojovať o bronzové medaily. Aká je to zmena v tých tvojich očiach? Veľká zmena a miestami to až vyslovene, že nechápem, pretože niekde, kde z dňa na deň, dá sa povedať, prestalo všetko fungovať a teraz sa to robí tak, ako sa to robí. Nevidím do toho úplne, preto mi je ťažko povedať, že prečo tie 2 kluby zrazu a tak. V Košiciach som samozrejme aj teraz ja sám hrával pol roka, takže ja si myslím, že je super, že sa vrátila tá hádzana do Košic a keď to aj teraz vidíme, že tieto 2 kluby hrajú proti sebe o bronzovú medailu, tak zjavne tieto kluby majú na to, aby hrali tú najvyššiu ligu a že je tam stále tá kvalita. Takže k tomu môžem len toľko povedať, že budem rád, ak to budú teda ťahať ďalej a ak stiahnu čo najväčšie množstvo ľudí a v tých Košiciach, ak tá hádzana sa vráti opäť na tú úroveň, kde bola, môžem byť za to veľmi vďačný. Nerad by som bol, ak by sa to nejakým spôsobom kúskovalo, ale proste možno aj spojiť tie sily by bolo ideálne, ale tak ako som povedal, nevidím do toho a preto mi je ťažko sa vyjadrovať k obidvom klubom. Keďže som bol v Košice Crows, tak tam som videl, že proste je tam extrémne chcenie, že proste tí ľudia za tým idú, chcú, pracujú, snažia sa a to, že niekedy sú im hodené polena pod nohy, tak to je bohužiaľ tak, možno aj na Slovensku je to tak, ale idú a snažia sa budovať ďalej, takže super pozitívna vec. Tiež to vnímaš tak, že raz sa teda budeš môcť opäť vrátiť domov a dohrať, dajme tomu, v rodnom meste, že možno už popri práci, ja si myslím, že ty si ten typ taká motorová že kľudne 40-ke ešte dáš. Je to jeden z mojich, ak by som to povedal, snov. To by bolo niečo fakt úplne ideálne, čo si viem predstaviť, že by som to aj ja tú bodku za to celou kariérou vedel takto dať v Košiciach. Fakt to by bolo úplne ten najlepší scenár, takže verím tomu, že sa to podarí, verím tomu, že aj tie kluby to vydržia, či už to bude jeden, alebo to budú obidva. Ja pevne verím, že budú to držať na tej najvyššej úrovni, alebo teda stále posúvať aspoň o krok vyššie. A že aj my, tí hádzanári a vlastne aj tí, ktorí sme z Košic vyšli, aby sme potom mohli tomu klubu niečo vrátiť. Či už na sklonku našej kariéry, alebo či si potom povieme, že OK, chceme ešte tu zabojovať, tak by to bolo ideálne vrátiť sa proste do tých rodných Košic. Bude to mať úplne inú váhu od vás, si myslím, ak by ste to boli vy. Áno. Čomu pripisuje, že práve Košice vychovali také obrovské množstvo kvalitných hráčov? V čom sa tam pracuje inak? Alebo teda pracovalo za tvojich čias? Viem, že tam bolo to gymnázium košické športové. Presne tak aj tí tréneri, ktorí s nami pracovali, tak samozrejme treba to spomenúť, že nielen to, že to gymnázium a tie možnosti boli také, aké boli, ale bola tam aj veľká liaň. My sme mali veľký počet tých hádzanárov, čiže teraz je to niečo úplne iné. Tých detí je o mnoho menej a to možno by sme chceli aj my tu v reprezentácii im ukázať, že tá hádzana je fakt krásny šport. Že ten človek zažije pri hádzanej úplne krásne veci. A to bolo, si myslím, to iné, že tam sa pracovalo na veľmi slušnej úrovni a to gymnázium to bola len ďalšia podpora toho. Čiže teraz je to možno tak, že tam nie je až taká podpora, možno len hrstky ľudí, ale tam sme na to mali vytvorené veľmi dobré podmienky. Takže ja si myslím, že to bol ten hlavný dôvod toho, prečo aj toľko hádzanárov sa nás dostalo napríklad aj do zahraničia z Košic. Vás bolo vždy veľa a nie len teda v tvojej generácii, ale už aj predtým, že proste Košičanov. Mal si čas sledovať tie semifinálové série a výkony bývalých spoluhráčov z Crows? Mal som, niektoré som si pozrel, samozrejme nie všetky, keďže u nás takisto prebieha liga, mali sme aj v rovnakých časoch tréningy alebo zápasy, ale keď som na to mal čas, tak som si veľmi rád tie zápasy pozrel. Možno ma trošku mrzí, že tá úroveň by mohla byť tak trošičku vyššia a možno na trošičku profesionálnejšej úrovni sa niektoré veci robiť, ale vychádzam z toho, že každý klub a aj tí všetci v klube do toho dávajú maximum.
Takže, ako som povedal, verím tomu, že krok po kročíku bude tá úroveň stúpať a že to dopomôže k tomu, že tá celá slovenská extraliga bude stále na vyššej úrovni. Máme nového generálneho sponzora, čo by tiež mohlo pomôcť, nejaký prísun pre Veľký kluby. krok, presne tak. To je veľmi, veľmi skvelá vec. Aký je tvoj tip? Prezradíš na bronzového medailistu aktuálneho ročníku? Je to Haka alebo Kroos? Alebo radšej netipuješ? Veľmi ťažko tipnúť. Keď budeme vychádzať z toho, ktoré zápasy už odohrali a že vlastne Kroos sú možno taký menší favorit, keďže počas sezóny vyhrali tie zápasy s Hakáčkom, ale na druhej strane, ako všetci hovoria, playoff je iná súťaž. Tak áno, je to tak, lebo ide o posledné 3 zápasy v lige a tam tí chlapci môžu fakt odovzdať úplne všetko, odhľadnúť od toho, že tá súťaž ešte bude pokračovať, pretože nebude. Sú to 3 zápasy, dajú do toho všetko. Ja si myslím, že kvalitatívne je to takmer vyrovnané. Čiže tipnúť tam nejakého víťaza veľmi ťažko. V každom prípade sa fanúšikovia a diváci majú na čo tešiť. Takéto vyrovnané súboje, to je určite úplne každý paráda. by bol rád, až by ľudia mohli prísť napríklad aj do haly a už vôbec v Košiciach, lebo si myslím, že veľa ľudí by si našlo cestu pozrieť si tento boj o bronzové medaile. S týmto asi my nič neurobíme, takže ja len im prajem, aby tieto zápasy boli úrovňou veľmi slušne na tom, aby si hráči rozdali fair play a teda o tie bronzové medaily fakt zabojovali na vysokej úrovni. Ako veľmi mladý, ty si odišiel do zahraničia, upísal si sa Veszprému, to si pamätám, v ktorom ale potom si nedostával veľa príležitostí. Oni ťa púšťali na hosťovanie kadekde. Neskôr ťa doslova vykúpil, dá sa povedať, Tatran Prešov, alebo niečo také tam bolo. Ako si ty spomínaš na toto obdobie? V prvom rade ťa trošku opravím, ja som bol hráčom Tatabáňa. Aha. A tak som potom bol aj v Michalovciach a potom bol v Veszpréme. Vrátil som sa nazad do Tatabáne, kde som bol stále hráčom a potom som išiel do Prešova, takže trošičku to bolo inak, ale áno, ja si spomínam na to presne, lebo aj vo Veszpréme to boli úplne super časy s megahviezdami, ktoré tam hrali. Som si mohol zahrať aj ja a bolo to jedna super skúsenosť. Samozrejme som hľadal na tú svoju kariéru a keď som videl, že tam nedostávam toľko príležitostí, koľko možno by som chcel, alebo by som si niekedy aj zaslúžil, ale bohužiaľ niekedy je to tak a v zahraničí sa ten hráč musí nejakým spôsobom viac presadiť ako tí domáci a videl som, že tam cesta bohužiaľ nevedie. Tak som sa rozhodol, že ten klub musím zmeniť a vtedy sme sa dohodli aj s Prešovom, čo bol si myslím v tom momente najlepší krok a ja som potom ostal 2,5 roka v Prešove, na ktorý mám takisto veľmi veľa príjemných spomienok. To si pamätám, tam sa ti ináč darilo. Pôsobiť v Tatrane je náročné, je to tým, ktorý hráva teda európske pohárové súťaže, SEHA ligu, ešte domácu najvyššiu súťaž, čiže je toho naozaj nasakaného dosť, že niekedy vlastne nemá klub kedy trénovať. Tam som si vyskúšal, čo to je hrať v zámorskej NHL a v NBA a tak to bolo tu a to som nemusel do zámoria cestovať, takže 2-3 zápasy na vlastnej koži. No. Oni ale väčšinou v tom zámori lietajú s tým autobusom. To je ináč veľmi náročná situácia. Koľko času vlastne si tak trávili priemerne v tom autobuse na tých cestách? Bolo toho strašne veľa. Akože to cestovanie a tie zápasy, ono to zaberalo väčšinu nášho času, vôbec aj voľného času, čiže my sme aj s tým voľným časom narábali strašne opatrne, pretože ho bolo málo. Opatrne, čiže čo? Snažili ste sa asi venovať rodine, blízkym, nie? Či spať, či čo? Presne tak, ako človek potreboval aj v tom kolobehu nejakým spôsobom vypnúť od hádzanej sa nejakým spôsobom, aspoň na krátky čas dištancovať, čiže potom tam vyhľadával rodinu, kamarátov, trošku od tej hádzanej sa dostať, pretože sme vedeli, že tá sezóna je strašne dlhá a či už to cestovanie alebo tie zápasy, proste, ktoré nás čakajú a tie ciele, ktoré Prešov má takisto ako teraz stále vysoké, my sme ich chceli naplňať, tak sme museli sa tak nastaviť a snažiť sa vlastne tú celú sezónu čo najlepšie zvládnuť. Veľmi, veľmi náročné. Čo bol ten zlomový moment, keď si povedal, že potrebuješ zmenu? Teda si spomínal, že 2,5 roka v Prešove, to je nabitých 2,5 roka. A čo bol taký ten moment, že nejaká ponuka zaujímavá, alebo si povedal, že tak už dosť, chcem niečo zmeniť? Ja by som povedal, že to bol cieľ. Jednoducho som si povedal, že by som chcel robiť ten ďalší krok, posunúť sa ďalej a nemecká liga bola pre mňa akože fakt stále na tej najvyššej úrovni, sledoval som to stále len v telke a
tak som sa rozhodol, že to by bolo to, čo by som chcel a za čím by som si chcel ísť a teda urobiť aj ten ďalší kariérny krok. A tak som sa nejakým spôsobom aj nastavil a potom som už len vyslovene, že čumel, že aký to malo rýchly spád a rýchly priebeh. Čo to znamená zahrať si Bundesligu pre hádzanára? Ja si trúfam povedať, že aj s tým, že som ju odohral, čiže aj s tou skúsenosťou si trúfam povedať, že je, aj čo sa týka dĺžky sezóny, tých zápasov, tých mustiev, tých hráčov, ktorí sú tam. Je to fakt súťaž úplne natrieskaná, takisto aj hviezdami, aj tímami, ktoré proste pravidelne hrajú a vyhrávajú Ligu majstrov, pohár EHF a tak ďalej. Čiže v prvom rade to bol môj cieľ a tak ako si vravela, že čo to znamená? No znamená to pre človeka to, že zrejme dosiahol fakt vysokú úroveň v tom pomyselnom hádzanárskom rebríčku a dostať sa tam je vyslovene niečo úžasné. V Nemecku sa už cítiš doma. Čo ti najviac imponuje na tej nemeckej hádzanej? A teda na tom všetkom okolo nej, lebo aj tam je určite vyššia úroveň, čo sa týka tých okolo vecí. To je to, tá profesionalita, tá starostlivosť nielen o hráčov, ale aj o ľudí a kam tú hádzanú posúvajú, lebo ja si myslím, že kde je hádzaná v Nemecku, možno nie ani futbal na Slovensku, lebo tá úroveň, to zase tiež mi je ťažko porovnať, pretože to presne neviem, ale tá fanušikovská základňa a tie všetky kluby, ktoré sú, niekedy sa dá povedať, že to sú úplne malé mestečka, ktoré vytvorili veľké kluby, lebo väčšinou to je tak, či už sa bavíme, ja neviem, Kiel, Grosswallstadt, Gummersbach a tieto kluby, ktoré boli fakt akože to sú úplne malé mesta, aj napriek tomu to boli veľké hádzanárske, alebo teda sú veľké hádzanárske bašty. Robia to úplne iným spôsobom. Tam funguje kopu iných vecí, čiže tá celková úroveň je niekde úplne inde. Vrátane práce s mládežou a týchto regeneračných, rehabilitačných vecí. Je to úplne od základov cez všetky, nielen hádzanárske veci, ale aj okolo, čiže organizačne, koľko ľudí pre ten klub pracuje, čo všetko pre ten klub robia. A ďalšia vec, že tá hádzana je v úplne inom postavení. To je asi tá základná vec, presne, že u nás proste tá hádzana, bohužiaľ, každý ohrňa tu nosom, lebo musia ísť tie 3 tradičné športy. Naposledy, keď sme robili s tebou rozhovor, si popri hádzanej aj pracoval v nejakej továrni, niečo sa mi mári. No, to bolo, keď sme mali vlastne tú korona prestávku, tak tam som sa snažil vyplniť si ten voľný čas a keďže sme mali tú možnosť pracovať, tak takisto to bolo cez našu riaditeľku klubu, kde sme sa proste dohodli viacerí hráči, boli sme tam tuším 3 alebo 4 a ja som to videl ako super vec, že v tom čase im trebalo takisto pomôcť, keďže mali nejaké výpadky tých ľudí vo firme a my sme si vedeli vyplniť čas, samozrejme naučiť sa niečo nové a zase byť v kontakte trošku iným spôsobom s ľuďmi, možno mať iný aj pohľad na tú, nielen na hádzanú, ale vôbec na to, lebo človek, keď je celý život len profesionálny športovec, tak možno aj sa mu ten pohľad trošičku skresľuje. Ale keď si tak uvedomí, že proste ako ľudia inak pracujú a sám si to vyskúša, tak potom si aj niektoré veci sám v hlave uvedomí. Samozrejme, že kariéra alebo život profesionálneho športovca nie je medlízať, to si musíme povedať na rovinu, ale na druhej strane, tak ako som povedal, že keď je človek celý život v jednej veci úplne že zaborený až po uši, tak niekedy si nevšíma tie ostatné veci. Ale zase na druhej strane je veľké šťastie, že môže sa človek živiť a slušne sa živiť tým, čo ho úplne najviac baví. Tak my to, keďže sme profesionáli, tak robíme to aj vtedy, keď nás to nebaví. Áno, to musím tiež povedať. Väčšinu času nás to baví, takže tak ako vravíš, ale niekedy fakt my trénujeme. Takisto nikoho nebaví letnú prípravu absolvovať. A tie múky, ktoré každý rok proste zažíva v lete a v zime. Ale jednoducho áno, my sme profesionáli a toto absolvujeme a potom je väčšia časť to, čo nás baví teda. Čo všetko zmenila koronakríza v tvojom hádzanárskom živote? Čo bolo na tejto situácii úplne najťažšie? Ale veľa toho nezmenilo. Veľa teda nie, okrem toho, že u nás prebiehala vlastne celý ten deň, ten harmonogram a tak ďalej. Veľa tá korona u nás nezmenila. Až na tú najpodstatnejšiu vec, a to sú vlastne diváci v halách. Lebo my ten šport robíme takisto nie pre seba, ale pre divákov a ten pocit z toho, keď sú tam ľudia, to je v porovnaní s tým, keď tam nie sú, to sa nedá proste ani porovnať. Čiže človek to samozrejme robí aj preto a dokáže sa aj vyhecovať k tým lepším výkonom, keď tam je v hale množstvo ľudí, ako keď je tá hala proste úplne tréningovo prázdna.
Takže to si myslím, že je ten najväčší rozdiel, ktorý teraz počas korony pociťujeme, teda aspoň my tam v Nemecku. Tak si myslím, že toto je teda najväčší problém, ale okrem toho sa nejakým markantným spôsobom nič nezmenilo. Niektoré veci pribudli, nejaké testovania a tieto veci, ale to už sme si hádam aj zvykli pomaly na to. Presne tak. Možno preto som to nespomenul, lebo som si na to nejakým spôsobom zvykol, takže to, že sa to všetko mení každým týždňom, to už sa len prispôsobujeme tým veciam mimo toho, ale ten základ ostal ten istý. Čiže vlastne takisto sme ďalej profesionáli, ktorí pracujú na tréningu 7-8 krát a potom príde ten zápas, čiže stále pracujeme aj s tou istou sezónou, čiže okrem toho, že zase sa nejaké zápasy posúvajú kvôli korone a tak ďalej, tak to gro ostalo to isté. Ako sa zmení život vrcholového športovca príchodom rodiny, keď už v ničom teda nerozhoduješ iba sám za seba, ale musíš zvažovať kopec iných vecí. Brať ohľad, že máš tu partnerku, máš tu syna? Ja si myslím, že tam sú priority jednoznačne. Že človek si tam musí aj tie priority sa mu nejakým spôsobom prirodzene, možno nie u každého prirodzene, sa tak trošičku zmenia, prenastavia. Ale by som povedal, že to človeka nielen psychicky, ale aj fyzicky zatiahne do toho stavu, že musí možno trošičku viac bojovať, musí byť trošičku trpezlivejší, musí do toho trošičku viac investovať do tých vecí. Čiže samozrejme to rozkope základy celé toho človeka, keď funguje sám, ale ja som si takisto z tohto vyťahol veľa pozitívnych vecí, ktoré ma posunuli niekde úplne inde a preto to vnímam celé pozitívne a určite by som nechcel nejakým spôsobom pracovať ďalej ako dovtedy, kým som sa stal otcom. Takže teraz to je niečo nové, ale o mnoho lepšie. Veľa ľudí, ktorí ešte teda nemajú rodinu, tak vnímajú príchod dieťaťa, že to je nejaká veľká záťaž. Ono, jasné, jak si povedal, rozkope to všetky základy. Veľa vecí sa zmení, ale človek napríklad zistí, že má toho oveľa viac, ale má aj viac zásob energie, že ich vytiahne, keď potrebuje, keď 2 hodiny spí v noci, lebo sa viac nedá a na druhý deň musí robiť alebo ísť na tréning. Je to tak? No a je to tak, nájde ich. Prešove to tak bolo napríklad, že sme medzi tými tréningami proste som vyslovene mal ten rytmus tak nastavený, že som si musel dať ten obedňajší spánok a potom prišla zrazu tá zmena a ten človek sa musel na to nastaviť, ale fungovať ďalej. Čiže tam áno, základné veci proste musel zmeniť, ale pracovať s tým, čo je a možno aj zmeniť pohľad celkovo, aj čo sa hádzanej týka a zistil aj človek, že fakt tej energie má o mnoho viac, jak si myslel a že aj pri tých veciach popri tej hádzanej to všetko zvládne a že ide to aj nie s 8 až 10 hodinovým spánkom, ale aj so 4 až 6 hodinovým spánkom. Takže dá sa to zvládnuť. No. Presne tak. Kedy máš v pláne ty vrátiť sa domov? Už by si teda mal tam kde hrať, sme hovorili o 2 košických klubov, alebo nad tým ešte vôbec neuvažuje, že v Nemecku je teraz váš domov? Uvažujem a dosť často, to musím jasne povedať, áno, je to tak. Takisto nie som každým dňom mladší, ale žiaľ je to naopak. Takže samozrejme sa už pozerám aj na to, že by som rád prišiel domov. A na druhej strane, áno, precestoval som nejaký kus, nehovorím, že sveta, ale pár klubov som si obišiel a tým pádom už človek možno aj ťažšie hľada nejakú tú ďalšiu motiváciu, ale skôr sa pozerá na to, že už by sa chcel aj s tou rodinou usadiť. Takže tieto myšlienky mám strašne často v hlave. A kedy? Je to veľmi dobrá otázka. Pokiaľ sa ja budem cítiť fit a budem mať stále nejakú tú motiváciu, tak si myslím, že budem chcieť ešte ostať. A teda aj momentálne je to tak, že ešte by sme chceli ostať v tom zahraničí, najlepšie v Nemecku, ale nejakým spôsobom si ja myslím, že to proste človeku tak nejak to k nemu spontánne príde a to rozhodnutie tam bude, že či sa vrátiť alebo nie. U nás to je momentálne tak, že ešte ten rok, 2 by sme určite chceli ostať a ak to vypáli tak, že ostaneme ešte 4, tak to samozrejme medzi časom prehodnotím, ale tie priority sú tam jasné a vrátiť sa chceme. V tomto možno Košice majú výhodu tak ako Bratislava, že je to veľké mesto, že tam s robotou nebude problém, keď aj by ste sa niekedy vrátili. Je to určitý druh úľavy
že teraz sú tam dva kluby a že teda stále ešte budeš môcť aj tú hádzanú do toho zakomponovať? Áno, dá sa to aj tak povedať. Až by to tak nebolo, tak by som stále proste hľadal nejakú inú cestu k tej hádzanej, lebo tú hádzanú by som chcel určite ešte pár rokov si zahrať. Myslím si, že fakt, pokiaľ to telo nevystaví stopku, ale budeme nejakým spôsobom spolupracovať, hlava a telo ešte pár rokov, takže to bude mať hlavu a petu, tak fakt, že v tom budeme ešte môcť pokračovať. A ako sme spomínali, ideálne by bolo fakt aj bodku za tou kariérou dať v tých rodných Košiciach, ale ešte predtým aj niečo tomu klubu vrátiť, čo do nás investoval a s čím sme my odchádzali, pretože to boli fakt roky práce aj tých trénerov, aj toho klubu, aby sme my sa dostali na tú úroveň, že sme potom mohli odísť a možno by bolo fakt aj také od nás, nechcem povedať, že zdvorilé, ale také... Cítiš tú potrebu skrátka. Presne tak. Presne tak. Ja cítim tú potrebu, že aj tomu klubu sa treba nejakým spôsobom zavďačiť a tento spôsob vidím ako najlepší. Ešte nejaký dobrý výsledok s tým klubom dosiahnuť a tie veci, ktoré sme my, aj tie skúsenosti nadobudli počas tej kariéry, tak potom odovzdať tým ďalším, ktorí, ja pevne verím, že tá mládež sa bude rozrastať a že budeme mať komu tie skúsenosti odovzdávať. Toto si povedal veľmi pekne, ja tomu dosť rozumiem, ja tiež nikdy nezabúdam, kde som začínala, kto mi pomohol a odkiaľ pochádzam a prichádzam, to dosť ľudí zabúda potom, keď už sú troška hore. Čakajú nás 2 náročné zápasy s Chorvátmi, my sme teraz vlastne tu v Chorvátsku, preto aj nemusíme nahrávať ten rozhovor na telefón, ale môžeme sa rozprávať normálne, ktorí nastúpia teda s mladými hráčmi, videli sme tu, že mladí hráči, ako omladení sú, tí budú chcieť ale určite ukázať, že na to majú a nepochybne sú kvalitatívne vynikajúci. Oni aj v tej SEHA lige, čo vidím tých mladých Chorvátov, tak sú rýchli strašne a všetko robia v plnom nasadení. Čo teba najviac motivuje v týchto zápasoch? V prvom rade to, že sa blíži tá naša Európa, na ktorú sa vlastne všetci sústreďujeme. Takže tu nie je problém hľadať nejakú motiváciu. My sa potrebujeme prezentovať, to si myslím jednoznačne, totálne v inom svetle, ako boli napríklad tie posledné zápasy. Takže rozprávať o Chorvátoch, že majú mladé mužstvo. My máme takisto obmenený káder. Keď si pozrieme Chorvátov, tak hrajú aj títo hráči, hrajú v najlepších ligách za vynikajúce kluby, takisto pohárovú Európu a tak ďalej. Čiže tu by som určite nestával Chorvátov do nejakej roli toho, že je to slabší tým alebo niečo také. Áno. Samozrejme nie sú tam tie najväčšie hviezdy, ale doplniť chorvátsky káder možno bolo trošičku jednoduchšie ako my, keď sme mali problém s koronou a tak ďalej a doplniť ten náš káder. Ale ja si myslím, že my sa budeme musieť úplne inak prezentovať a tieto zápasy využiť na to, aby sme sa posunuli fakt ďalej, aby sme videli, že ideme správnym smerom a že to k tej Európe má stúpajúcu tendenciu a nie naopak. Takže toto bude pre nás veľmi dôležité, lebo aj od týchto zápasov sa potrebujeme odraziť. Tie 3 úvodné súboje Eurocupu, už to omielame dokola, už proste je to za nami aj tak. Nám to nevyšlo, povedzme si rovno. Ty si ich sledoval? V čom si videl najväčší problém? Okrem toho teda, že musel tréner Kukučka neustále improvizovať do zostavu, sme to spomínali, že zasiahol COVID akože v neuveriteľnej podobe a stále niekto vypadával. Presne tak, ten trénerský tím mal obrovské problémy vôbec vyskladať ten káder a deň za dňom odpadávali hráč za hráčom a viem si predstaviť, že to bola strašne ťažká úloha, ale na druhú stranu, čím viac sa blíži tá Európa, tým menej výhovoriek si môžeme dovoliť hľadať, pretože čím viac sa budeme vyhovárať, tým viac sa môžeme tým ostatným tímom vzdialovať a my potrebujeme už teda ukázať aj tú kvalitu na ihrisku. Ja som len rád, že teraz je to gro toho manšaftu tu a že budeme môcť v týchto ďalších zápasoch ukázať, že ideme teda tým dobrým smerom a že sa chceme inak prezentovať nielen pre nás, ale takisto aj pre tých ľudí, aj pre našich fanúšikov, aj pre tých, ktorí sledujú slovenskú hádzanú, pretože my tých ľudí takisto chceme pritiahnuť k tej hádzanej. A či už sú to diváci, alebo či sú to ľudia, ktorí možno hádzanú absolútne nesledujú, ale keď sme dokázali v roku 2009 urobiť fakt obrovský boom a možno aj stiahnuť nejakých ľudí a dostať ich k tej hádzanej, tak si myslím, že teraz je tá príležitosť ešte väčšia. Keďže tie majstrovstvá budú na Slovensku, tak my už potrebujeme fakt ísť od zápasu k zápasu a vidieť, že je tam ten progres a to zlepšenie. Čo hovoríš na to, že naša skupina je v Košiciach? Je to úžasné. Ako ja fakt mám zimomriavky, len sa o tom bavíme a takisto sme odohrali
úplne skvelé zápasy v Košickej Steel Arene, takže teším sa na to samozrejme extrémne, ale je to ešte veľmi na druhej strane veľmi ďaleko, lebo máme tu tieto zápasy, na ktoré sa potrebujeme sústrediť a nikto nemá ešte v zostave miesto isté. Takže my potrebujeme samozrejme každý jeden bojovať a ukázať, že si to miesto tej reprezentácii zaslúžime a poďalšie samozrejme aj kvalitatívne ukázať, že proste na to máme. Že nechceme tam byť len nejaký outsider, ktorý bude zbierať jednu nakladačku za druhou, ale že chceme sa tam pobiť o to čestné miesto. V slovenskom realizačnom týme prišlo k zmenám. Vlastne momentálne sú trénermi bývalí tvoji spoluhráči, dá sa povedať. Sice samozrejme vtedy oni zase boli už tí skúsení a ty si bol v roli toho nosiča lopt a miešania vody a kadečoho. Aký to je pocit? Už som si to akože vyskúšal skôr, napríklad aj Rado Antol, keď končil a začínal a končil, tak on už tiež bol aj v tej role toho trénera, alebo ako by som to povedal. Áno, samozrejme je to zase niečo, by som povedal, prirodzené, kde by sa človek nad tým nemal nejakým spôsobom pozastavovať, ale nechať to nejakým spôsobom plynúť a s tými vecami sa proste prirodzene vyrovnať. A myslím si, že toto tu je veľmi slušne nastavené. Že každý sa zhosťuje tej svojej role, ktorú dostal, alebo ktorá mu tak prirodzene prischla a ktorú si zaslúžil aj po tých rokoch. Tak si myslím, že tento priebeh tu je úplne taký plynulý. Je to zaujímavé sledovať, lebo hovorím, ja som pri vás veľmi dlho už a jak sa to mení, tie pozície, jak sa stávajú z hráčov tréneri, teraz mladí postupujú hore, ďalších mladých tu máme, že naozaj veľmi mladých ešte. Aký je tvoj najbližší hádzanársky cieľ? Asi je to taká klišé otázka, lebo viem, čo mi odpovieš. No, myslím si, že v tomto máme obidva jasné. Sú to samozrejme tie majstrovstvá a nielen tam byť a sa ich zúčastniť, to by nemal byť vôbec náš cieľ a takisto to nie je môj cieľ. Nie je to v prvom rade tam byť, ale fakt sa vyslovene pobiť o ten najlepší výsledok a prezentovať sa v tom čo najlepšom svetle. My chceme takisto ľuďom ukázať, že tá hádzana je krásny šport, aj že má zmysel tie deti na tú hádzanu pritiahnuť, aby to robili ďalej, lebo tým, čím sme si my prešli, si takisto môžu prejsť tie deti a môžu to dosiahnuť takisto vyššie. A my by sme im mali dať tú možnosť a nie na druhej strane im tú proste možnosť brať. Čiže je to samozrejme aj taká ťarcha na nás, s ktorou sa ale musíme vysporiadať, pretože takisto aj tí hráči, ktorí odchádzali, keď nám prenechávali túto štafetu, tak nám urobili ale že super pôdu a my sme sa mali z čoho odraziť. Na druhej strane prišli roky, kedy sme mali vyslovene, že veľký neúspech, niektoré možno smolné nezvládnuté kvalifikácie, druhé nejakým iným spôsobom, ale to už je niečo, čo bolo a teraz máme veľkú príležitosť to fakt chytiť za pačesy a zase tú hádzanu aj nejakým spôsobom posunúť na vyššiu úroveň. Ja budem strašne silno držať palce, máme rovnaký cieľ. Ja dúfam, že to naozaj vyjde, je to obrovská, presne ako si povedal, príležitosť, že máme doma, vlastne budeme hostiť takéto prestížne podujatie vrcholné. Tomi, budem ti držať veľmi silno palce. Ďakujem veľmi pekne, že si na mňa našiel čas. Veľmi rád. A budem sa tešiť zase na budúce. Všetko dobre ti prajem. Ďakujem pekne a ďakujem všetkým poslucháčom.